chcela si byť niekedy mužom? No, možno aj hej, podľa toho, v akej situácii. A prečo? Neviem, muži sú takí, no majú viac práv aj v tejto dobe a neviem. Takže si myslíš, že to majú jednoduchšie v živote? No, tak určite hej, podľa mňa. Takže by si si to pokojne na jeden deň vymenila s nimi? Asi hej. Kľudne. Chceli ste byť niekedy mužom? Nie. Prečo nie? Lebo som radšej žena. Ani na jeden deň by ste si to s nimi nevymenili? Nie, nie. Určite nie. Takže si myslíte, že to majú ťažšie v živote? Ale tak, myslím si, že hej, že ťažšie. Chceli ste byť niekedy ženou? Nie. Prečo nie? Som spokojný s tým, ako som. Ako ma rodičia vyrobili. Takže by ste si to s nimi nevymenili ani na jeden deň? Viete čo, možno na jeden deň by som to mohol skúsiť. Ale ináč, nie. Prečo? Ja som spokojný s tým, aký som. A myslíte si, že to majú ženy jednoduchšie alebo ťažšie? Ja si myslím, že áno. Ale nepýtajte sa ma prečo. Chceli ste byť niekedy mužom? Ach, preboha, nie. Mne sa ľúbi v ženskej koži. Nevymenili by ste sa to s nimi? Nie. Ani na jeden deň by ste nevys... Ani na jeden deň. Myslíte si, že to majú teda ťažšie? Nie, ťažšie to nemajú, ale ja som spokojná so svojím údelom. Mužom nie. Prečo nie? A lepšie mi ženou byť. Mužom by som nechcela byť. Nevymenili by ste si to s nimi ani na jeden deň? Ani na jeden. Myslíte si teda, že to majú ťažšie v živote? Viete čo, ťažko povedať, lebo aj my ženy to máme dosť ťažké. Musíme aj doma navariť, upratať, upiecť, všeličo porobiť, potom zasa do práce, takže... Chceli ste byť niekedy ženou? No určite nie. Prečo nie? Neviem, to je taká otázka, neviem, podľa mňa nie. Myslíte, že to majú ženy ťažšie? V čom? No podľa mňa nie. Ani na jeden deň by ste si to nevymenili? Nie. Chceli ste byť niekedy ženou? No to mi nenapadlo. To netuším opravdu, na to vám neodpovím. Tak možno vymeniť si to s nami aspoň na jeden deň? Neviem, to by na to odpovedil, opravdu neviem. Nepovím vám nic. A myslíte si, že to majú ženy ťažšie alebo ľahšie ako muži? No myslím, že ťažší. Áno. A v čom? No tak především, jak slyším v platech, že stejnou práci dělají za míň peněz. Už je otázka, jestli skutečně udělají stejně jako ten muž, to bych taky rád věděl, to je třeba brát z více stránek. Chceli jste být někdy mužom? Ne. Proč nie? Nevím. Nevymenili byste si to s nimi ani na jeden den? To hej. Proč byste si to vymenili na jeden den? Čo já vím? Nevím, no. Myslím si, že to majú ľahšie, ale meniť nie. A v čom si myslíte, že to majú ľahšie ako my ženy? Vo všetkom. Vo všetkom. S deťmi nemusia rodiť. Chceli ste byť niekedy ženou? Nie. Prečo? Rozdiel muž a žena. Viac starostí. Ani na jeden deň by ste si to nevymenili? No... By som musel porozmýšľať na tým veľmi. Hovorím, žena viac starostí. Takže to aj máme ťažšie v živote, si myslíte? No, a horšie. A v čom napríklad? Nižšie platy proti mužom. Viacej starostí, či už o decka, o rodinu. Viacej ako muž. Chcela si byť niekedy mužom? Nie. Prečo? Ani ma to nenapadlo, taká myšlienka. Ani na jeden deň by si si to s nimi nevymenila? No, v niektorých situáciách áno. V akých napríklad? Nebudem komentovať. A myslíš si, že to majú ľahšie alebo ťažšie v živote? Určite to majú ľahšie. A to povieš, že v čom? Tak priviesť dieťa na svet napríklad. A starať sa oň. A určite to majú ľahšie. Chceli ste byť niekedy ženou? Určite nie. Som rád, že som chlap. Prečo nie?
No, neuvažoval jsem o tom, ale berem to jako aktuální, samozřejmě. Ani na jeden den byste si to s námi nevymenili? Nie, nie, to by bylo úplně neproblém, jasně. A prečo, myslíte si, že to mají ženy ťažšie? No, tak myslím si, že aj áno. A v čom napríklad? V čom napríklad? Výchovu detí a všetko okolo toho, zabezpečovanie stravy, tamto, tamto pranie, želenie a majú toho dosť. Však to môže aj muži robiť. No áno, však pomáha to samozrejme, ale nosný vždy musí byť niekto, nosný pilier.